Takže pekný deň vo spolok. Dovolte mi najprv poďakovať organizátorom, že tu môžem vystúpiť. Zdá sa, že po dlhom čase tu odznie aj iný jazyk ako čeština. Nech mi je odpustené, že teda nebudem rozprávať česky. Bavili by ste sa o mnoho lepšie na tejto prezentácii, to je pravda. Ale predpokladám, že asi viac na forme, než na obsahu taký čas. Takže skúsim rozprávať pomaly, aspoň prvých 10 sekúnd. A potom už to dám ako v takej klasickej kadencii. Ak nebudete stíhať, prosím, dvihnite ruku, ja zase chvíľku na tých 10 sekúnd spomalím. A môžem pokračovať ďalej. Dobre, snáď na úvod a v rámci predstavenia pôsobím na Pedagogickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove, čo je sem cez 2 republiky, keď sa nad tým zamyslíte. Cesta bola zaujímavá, zrušili mi všetky spoje, takže cestovala som naozaj takým zázračným spôsobom, čo nepatrí na túto konferenciu, len tým pádom som chcela povedať, že všetko to, čo tu uvidíte, je vlastne výsledok toho dlhého cestovania a tým pádom chcem veriť, že prezentácia bude kvalitná. Čo sa týka obsahu, tak asi by som na začiatku chcela veľmi stručne charakterizovať tú hru, o ktorej chcem rozprávať, no a potom možno už naozaj podrobnejšie rozprávať aj o herných úlohách, ktoré v tejto hre sú použité, s tým, že na konci by sme si možno povedali nejaké výsledky a dôsledky. Keď by som mala začať nejakou základnou charakteristikou, tak naozaj asi len nejaké prídavné mená, ktoré sa k tomu dajú povedať a možno vysvetlenie toho, čo to asi môže znamenať. Že je to didaktická hra, znamená asi toľko, že naozaj táto hra chce byť použitá v rámci výučby, je primárne určená pre žiakov v rámci, a teraz na Slovensku to máme trošku inak, druhého cykla, a teda my to máme na 3 cykly, hej, základné vzdelávanie. Prvý a druhý cyklus to je vlastne od 1. do 5. ročníka. Prvý cyklus je 1., 3. ročník, druhý cyklus je 4., 5. ročník a 6. až 9. ročník to je 3. cyklus podľa súčasných pravidiel. Takže táto hra je určená niekde podľa našeho štátneho vzdelávacieho programu na prelom medzi 2. a 3. cyklom. To znamená, to sú tie deti nejak tých 10 rokov plus minus, kde už sa povedzme lámu nejaké zaujímavosti z domova i zo sveta cez ten 5. ročník, ktorý vlastne patrí i tu. No, s zámerom bolo prezentovať teda rozvoj priestorovej predstavivosti. Hra obsahuje aj nejakú malú, také nejaké prvky logiky a stratégie. Je konečná, vychádzam samozrejme z požiadaviek, že tú hru chcem hrať na hodine a hodina nie je nekonečná. Tak aj tá hra asi by mala nejakým spôsobom mať začiatok a koniec, ktorý by bol ukotvený v danom čase. Je kooperatívna, to bola naozaj cielený zámer tak, aby žiaci neboli postavení do pozície súťažiacich alebo protivníkov, ale naozaj skôr do pozície spolupracovníkov. Je kombinovaná, znamená si toľko, že som si dovolila v názve doplniť slovičko s rozšírenou realitou. A teda kombinujeme jednak ten princíp stolovej hry s princípom digitálnej hry. Je interaktívna v zmysle používania danej technológie interaktívne v rámci zmien, no a s podporou teda rozšírenej reality. Len malá vsúka o tejto technológii asi v zmysle, že keď rozprávam o rozšírenej realite, tak rozprávam o nejakých požiadavkách. Zásada, alebo v nejakej teórii sa definujú 3 zásadné požiadavky kladené na túto technológiu. Poprvé, že musíte integrovať reálny a virtuálny priestor do jedného obrazu. Ďalšia požiadavka je, že to musí byť v reálnom čase, musí to byť uveriteľné, čiže musí to byť tam existovať nejaké 3D ukotvenie. No a malo by to byť interaktívne v zmysle, že naozaj tá realita vám prináša nejaký zážitok. A ten zážitok by mal byť pre vás interaktívny a čo sa týka rozšírenej reality, hovorí sa o tzv. Čiastočnom vnorení do virtuálneho sveta. To čiastočné vnorenie, zase len rýchlo vysvetlím, je situácia, keď vy vnímate reálny svet, reagujete na podnety reálneho sveta, ale napriek tomu môžete pracovať a zasahovať aj do virtuálneho sveta. Ak to niekto potrebuje v absolútnej konkretizácii, ak ste už niekedy blúdili cudzím mestom s Googlom, ktorý vám ukazoval šípky, kadiaľ máte ísť, tak už viete, čo je to rozšírená realita. No a pravdou teda je, že našou hrou sledujeme jednu jedinú vec a síce v danom dohodnutom stavebnom rozmere štvorcovej sieti chceme postaviť v rozšírenej realite, respektíve v 3D, stavbu z kociek, ktorá zodpovedá postupne zadávaným 2D kolmým priemetom
v terminológii našich žiakov, alebo teda našeho štátneho vzdelávacieho programu, je to teda pohľad sprava, pohľad zľava, pohľad zhora, pohľad spredu. Hej, terminológia typu naris, podoris, botoris sa potom používa až v 3. cykle. Kebyže sme sa pozreli cez štátny vzdelávací program, aké konkrétne pojmy, vzťahy a praktiky sú v nich rozvíjané, tak toto tu je nejaký prehľad. Ja chcem veriť, že nemusím ísť úplne podrobne po každom jednom pojme, ale dovolím si vypichnúť aspoň pár informácií. Čo sa týka postupov, očakáva sa, že žiak bude vedieť realizovať danú stavbu z kociek podľa daného pohľadu, ale aj opačne. Mám daný pohľad a mala by som vedieť na základe toho potom realizovať stavbu. Je povedané, že tá stavba môže byť realizovaná jednak hapticky, to znamená na konkrétnych modeloch, systém mám kocky, ale aj digitálne, čiže napríklad tú stavbu si staviam v rámci virtuálneho sveta. No a to, čo je niekedy naozaj celkom problém vysvetliť aj našim študentom, nie je to ešte našim žiakom, je fakt nejednoznačnosti 3 pohľadov na jednu stavbu. Čo znamená, že nie vždy vám narys, pôdorys alebo korys, aj keď ho poznáte, dá jednoznačnú informáciu o tom, ako má stavba vyzerať. A táto hra je presne na tomto princípe vlastne nejakým spôsobom postavená. Využívame 3 herné princípy a stratégie a ja si dovolím nebudem ich definovať, ale dovolím si ich približiť už priamo na danej hre. Takže ak budeme hovoriť o pravidle neopakovateľnosti alebo pravidle jednoznačnosti, tak je to situácia, v ktorej sa má nachádzať hráč, respektíve hráči, lebo my hráme 2 proti hre, alebo teda túto verziu by som vám chcela prezentovať. A tá jednoznačnosť zadania znamená asi toľko, že keď už riešim nejakú úlohu, tak ten výsledok, ktorý mám dostať, je použitý v danej hre vždy len raz. Nestane sa, aby som riešila tú istú úlohu viackrát, hej, aby som dostala ten istý výsledok viackrát. Keď sa chceme dostať do nejakej kvantifikácie, tak ak teda naozaj chcem mať rôzne výsledky, tak potom sa môžeme pýtať, čo môže tento počet výsledkov v rámci danej štruktúry, ktorá bola navrhnutá, ovplyvniť, tak určite viete ovplyvňovať počet výsledkov tým, že zadávate viacej stavebných miest, na ktorých tá stavbička bude vznikať. Viete to ovplyvniť napríklad farebnosťou tých veží, viete to ovplyvniť opakovateľnosťou farieb použitých v tej stavbe, viete to ovplyvniť kompaktnosťou stavby. Kompaktnosť stavby znamená asi toľko, že reálne staviate stavbu z kociek, kde môžete mať 1, 2, 3, 4, 5 kociek, koľko potrebujete. Pravdou je, že empiricky sme došli po hladinu, teda po počet 5, o chvíľočku aj uvidíte, prečo nemá zmysel vlastne uvažovať o vyšších číslach. Ale applet, ktorý vlastne slúži ako podpora, vám dovoluje postaviť aj 0 kociek na danú pozíciu. Čo je veľmi zaujímavá situácia z pohľadu matematiky, ale z pohľadu zadefinovania stavby z kociek vám spôsobí rozpad stavby na 2 stavbičky. A teraz otázka znie, že či pripustíte tento rozpad alebo nepripustíte. Primárny stupeň naozaj má tú stavbu zadefinovanú v tomto smere dosť jednoznačne, takže aj keď sme do začiatku uvažovali o možných rozpadoch, v konečnom dôsledku sme potom vlastne tieto možnosti akýmsi spôsobom zamietli. Toto je výsledok nejakej veľmi skromnej výpočtovej analýzy a prosím, len si všimnite, že ak by sme si povedali, že hráme na 5 miestach s 5 farbami, pričom sa budú môcť opakovať a ešte pripustíme aj tú nekompaktnosť, tak mám 7776 rôznych úloh. Chcem vidieť toho kantora, kto toto zahra za 45 minút. Asi nie. Takže prvý filter prebehol naozaj na základe počtu rôznych úloh, ktoré tam vieme vymodelovať a na druhom stupni potom vlastne bola odstránená ten rozpad stavieb, nekompatibilnosť stavieb. A tak nám tam zostali nejaké možnosti, ktoré si dovolím okomentovať už len farebne. Ak zoberiem tú hneď prvú modrú možnosť, tak je to 6 rôznych stavieb, ktoré viete takýmto spôsobom modelovať. Pravdou je to málo. Na to, aby sme sa naozaj kvalitne zahrali, toto nás stačiť nebude. Ale na druhej strane môže to byť veľmi dobrá príprava na to, aby sme pochopili, ako tá hra beží, respektíve s akými pravidlami beží a už potom to rozbaliť na plnom počte. To sú tie, povedzme, zelené varianty. Tie zelené varianty
Znova, to je 24 stavieb, čo je hrateľné na jednej hodine. Kebyže ste mali nejaký väčší časový interval, to je napríklad u nás školský klub detí, kde si povieme, že je to mimoškolská aktivita, na ktorej by sme sa chceli trošku zabaviť, tak pre fajnšmekrov potom môžeme mať aj 125 zadaní, ak si poviete, že chcete, ale toto už je naozaj taký ten vysoký level. Takže pre túto konferenciu a reálne aj pre život sa nám najviacej osvedčila presne táto voľba, keď si povieme, že budeme hrať na 4 miestach, budeme mať 4 farby, nebudeme opakovať tieto farby a budeme trvať na tom, že tá stavbička je kompaktná, hej, nerozpadá sa nám. No, druhý princíp, ktorý na základe ktorého je tá hra kreovaná, je tzv. Princíp väzňa, ako dilema väzňa. Prepáčte, tá terminológia je prevzatá z teórií hier, hej, tam ja to nevymyslím, ja to už len použijem. A teória väzňa hovorí o tom, že máte tzv. Nenulovú hru. Nenulová hra znamená, že ak ja získavam nejaké body, tak potom niekto iný musí tie body strácať. A ak to máte vo vyrovnanom pomere, čiže keď ja získam 2 body, niekto iný 2 body stratí, tak vtedy tomu sa hovorí nulová hra. A ak to nemáte v rovnakom pomere, tak vtedy je to nenulová hra. Ja si to dovolím vysvetliť týmto spôsobom, ako sú zavedené pravidlá, čiže hrajú hráči proti hre, 2 hráči proti jednej hre a ak riešim svoju úlohu, môžem si vybrať, či ju budem riešiť s nápovedou alebo bez nápovedy. Ak si poviem, že budem riešiť úlohu bez nápovedy, tak toto bolo rýchle. Dobre. Ak ju budem riešiť bez nápovedy a vyrieším ju správne, dostanem 2 body. Hra nedostáva nič. Ak ju nevyrieším správne, ja nedostanem žiaden bod, hra dostáva 2 body. V tomto smere to zatiaľ vyzerá byť ako vyrovnaná, teda nulová hra. Problém nastáva vtedy, že keď si poviem, že chcem použiť nápovedu, tak pri riešení s nápovedou ja dostávam, alebo my ako tým dostávame bod, ale keď aj s nápovedou ju nevyriešime správne, hra znova získava 2 body. A teraz sa dostávate do dilemy použiť alebo nepoužiť tú nápovedu. Inými slovami, vyberáte si medzi stratégiou, ktorá hovorí o istote, lebo používam nápovedu, ale máte nižší bodový zisk, alebo idete do rizika, nepoužívate nápovedu, ale potom môžete mať i vyšší bodový zisk, ale i vyššiu bodovú stratu. Hej, a táto dilema je v celku veľmi zaujímavá, v kombinácii s predchádzajúcim princípom a v kombinácii s nasledujúcim princípom. Tento nasledujúci princíp hovorí o tzv. Perfektná pamäť, alebo teda úplná pamäť, alebo... Dobre, preložím to do slovenčiny. Je to princíp hry, kde vy si môžete na základe svojich doterajších krokov pomôcť v ďalších krokoch. Čiže... Ak ja tú hru hrám, tak všetky tie informácie, rozhodnutia, ktoré som urobila, si viem uchovávať, nemusím ich zabúdať, viem si ich uchovávať a na základe toho potom pokračovať ďalej v hre bez toho, aby som povedzme využívala nápovedu, lebo už využívam spomienky. Áno. Ukážeme. Takže len to skúsim vysvetliť na 2 po sebe idúcich kolách. Keď si predstavíte, že v prvom kole hráme na také kartičky, si otočíme prvú kartu, kde je povedané, takto vidím stavbu zľava. Tak potom otočím druhú kartičku a poviem si, takto vidím stavbu sprava. Pre tieto 2 pohľady neviete postaviť stavbu na 4 miestach jednoznačne. A rozhodnutie je naozaj na vás. Buď si zoberiete nápovedu, ktorá vám našepká, akým spôsobom máte postaviť tie vežičky a reálne to riešenie bude ohodnotené 1 bodom, alebo zariskujete, pôjdete bez nápovedy, ale potom neviete povedať, že či ste... nemáte istotu, že získate 2 body. Hej? Môžete 2 body získať hra, ak sa netrafíte. Ak ste v ďalšom hernom kole vytiahli kartičky, ktoré naozaj zase začínajú presne takisto. Máte 1 kartu, máte 2 kartu, ale toto kolo ste už zahrali, tak potom viete, že už 1 situáciu ste vyriešili. Ostáva už len 2. A teda, ak si dokážem zapamätať, to sú tie úplné spomienky, ak si dokážem zapamätať, že túto hernú situáciu som už hrala, tak tu nebudem potrebovať nápovedu a môžem naozaj ísť na istotu s tým, že nezoberiem nápovedu, ale budem mať 2-bodový zisk. No, ako teda táto aktivita reálne beží?
mám podklad 4 hracie karty a tieto sa otáčajú postupne. Takže otočí sa prvá karta, kde je povedané, takto vidím jednu stavbu. Otočím druhú kartu a tam je povedané, takto vidím tú istú stavbu, ale z opačnej strany. V tomto okamihu si tú stavbičku začínam stavať v rozšírenej realite. A otázka znie, že či potrebujem alebo nepotrebujem nápovedu. Mnohí z vás už tu krývú hlavu, že asi nápovedu nebudú potrebovať v tejto situácii. Takže tú kartu, ktorá tu je, lebo keď samozrejme niekto to nevidí ani v tejto situácii, tak ju môže použiť, tak túto kartu si viem položiť na bok a porovnať to, čo som postavila v rozšírenej realite s tým, čo je zobrazené na štvrtej karte ako výsledok. Ako náhle sú tieto dve stavby identické, môžem si pripísať 2 body, ako náhle nie sú identické, 2 body si pripisuje hra. Tak ťažko sa mi to demonstruje inak ako videjkom. Dovolím si teda veľmi rýchlo ukázať, ako funguje teda apletik, ktorý je k tomu pripravený. Mám prvý pohľad a v rámci ovládaní sledujete ľavú stranu, hej, tam sú nejaké posuvníky, mi dovolujú postaviť si konkrétnu stavbičku na konkrétnom mieste. Tým stavbičkám terminologicky hovoríme veže a tým miestam hovoríme stavebné miesta. Na základe prvého pohľadu viem povedať možno len to, ako vyzerala tá, hej, kde bola postavená prvá vežička, ostatné som si hádala. Pozriem sa na druhý pohľad, znova viem povedať, ako bola postavená tá žltá vežička, ale ostatné si hádam. A teraz sme tam dvaja, čo znamená, že musíme sa dohodnúť, aký bude výsledok. A naozaj budeme sa dohadovať dovtedy, čože je o tej komunikácii a kooperácii, kým nebudeme obaja spokojní. Táto hra bola hraná tým spôsobom, že oni sa rozhodli, že budú riskovať, čo znamená, že nepoužili už nápovednú kartu a išli rovno na výsledok. I hľa nezhodoval sa s tým, aké riešenie prezentovala hra a o tie 2 body prišli, respektíve tie 2 body vyhrala hra ako taká. Ale ak si túto situáciu zapamätajú, tak najbližšie už budú vedieť, že tu bola odohraná táto hra, kde stredná vežička bola z ľavej strany modrá, z pravej strany červená a už táto situácia sa nikdy nezopakuje, pretože to pravidlo jednoznačnosti tu platí. Takže na budúce už povedzme tu tie 2 body môžu získať späť od hry bez toho, aby používali nápovedu. No, čo sa tu teda nejakým spôsobom v rámci viacúrovenej štruktúry objavuje, keď hovoríme o kognitívnej náročnosti týchto herných úloh, tých 24 úloh, ktoré sa tam dajú objaviť, tak zistíte, že vlastne existujú 4 náročnosti, ktoré sa v tejto hre budú vyskytovať, ak tam použijete všetky možnosti. Tá prvá je, že naozaj vystačíte s jednou hracou kartou a už viete postaviť vlastne celú hru, teda celú stavbu. Druhá možnosť je, že budete potrebovať obe dve hracie karty a daný výsledok budete vedieť skreovať. Tretia situácia, teda tretia úroveň nastáva vtedy, keď sa to nedá, lebo tá úloha je nejednoznačná, čiže nemá úplnú informáciu a vy musíte použiť nápovedu. A štvrtá situácia nastáva vtedy, keď ste už napríklad túto situáciu odohrali, máte ju znova a vy si pamätáte, že tá situácia už nastala, viete teda pokračovať ďalej bez toho, aby ste použili nápovedu, ale využívate svoje predchádzajúce skúsenosti z hry. Kvantitatívne rozvýšenie hovorí o tom, že tej prvej úrovni sa nachádzajú dve hracie úlohy. V tej druhej úrovni, keď vystačíte s 2 náhľadmi, máte 10 úloh, čože je 12. A krásnych ďalších 12 úloh je presne tých, kde buď budete potrebovať nápovedu, to je tých 6, alebo ďalších 6, ak si tých prvých zapamätáte, už nápovedu potrebovať nebudete. Čiže 12 úloh funguje bez nápovedy, 12 úloh môže fungovať s nápovedou, alebo 6 plus 6 podľa toho, ako si poviete, že či budete alebo nebudete používať aj ten posledný princíp. No a druhé, také úrovňové členenie nám vzniká na základe reliancie, čo znamená ako keby závislosti na tom, či budem používať tú rozšírenú realitu a akej úrovni ju budem používať. Takže prvá úroveň je, keď naozaj používam vizuálnu reprezentáciu v rámci rozšírenej reality, buď to kontinuálne, to znamená, že každú jednu väzičku si odkontrolovávam. Nebolo to ukázané v tej ukážke, lebo bola naozaj kratučká, ale tú stavbičku si viete orotovať, čiže vy sa viete pozrieť z každej strany, či naozaj ten bokorys sprava a bokorys zľava vyzerá tak, ako je nakreslený na zadaní. Druhá situácia nastáva vtedy, ak už si poviete, že nemusím to rotovať vždy,
že si postavím tú stavbičku a potom si skontrolujem, či ten pohľad sprava a ten pohľad zľava je taký, ako je. Tretia úroveň, teda to sú prvé dve úrovne, hej, vizuálne. A potom to prichádza, a to je to krásne, čo na tej hre začnete pozorovať, že zrazu tie deti ako keby, že zlenivejú. Oni už nechcú s tou stavbičkou manipulovať a začínajú rozmýšľať. A rozmýšľajú v tom slova zmysle, že už postavia jednu, postavia druhú, tie krajné vežičky sú väčšinou jasné, a teraz začínajú špekulovať o tých stredných. Ale už ich nestávajú. Oni už o nich začínajú rozprávať. Hej, a dohadujú sa. A až keď sa dohodnú, tak vtedy si možno akože odkontrolujú tie kraje, ale v konečnom dôsledku už to majú postavené. A tretia úroveň, keď už úplne upúšťajú od použitia rozšírenej reality a povedia si, že my to nepotrebujeme, my to vieme hrať z hlavy. Záver, výsledky. Čo sa týka štruktúry, teda viete na základe tých pravidel, ktoré sme si pred chvíľkou prezentovali, rozdeliť tieto úlohy na tzv. Úlohy s úplnou a neúplnou informáciou. A tie, ktoré sú s úplnou informáciou, tam nápovedu nepotrebujete, ale v ponuke je, keby náhodou niekto nemal alebo nedosahoval ani tú základnú úroveň priestorovej predstavivosti. A čo sa týka neúplnej informácie, tak to sú tie úlohy, kde buď potrebujete nápovedu, alebo si už pamätáte z hry odohranú situáciu a tým pádom nápovedu nemusíte potrebovať. No a to druhé členenie podľa reliancie, tak to bolo v úrovniach, kde naozaj viete v rámci pozorovania veľmi dobre identifikovať, na akej úrovni sa nachádzate jednak verbálnymi a jednak neverbálnymi prejavmi. Takže tie verbálne prejavy, keď hovoríme o kontinuálnej závislosti, to sú také tie vyjadrenia detí, že musím to otočiť, hej, lebo neviem, či tam kocka teda má byť alebo nebyť. A on si naozaj to za každým kontroluje, že či je to v poriadku postavené, alebo že ja aj z tejto strany to som pokazil, tak sa musím vrátiť a zase si to opraviť. Ak ideme k sumárnej, tak už je to o tom, že oni si naozaj to postavia a kontrolujú koniec. Aha, vidíš, tu, už teraz to sedí, hej, na konci to skontrolujú. A ak sa posúvajú do druhej úrovne, kde už naozaj špekulujú s tým, že čiastočne už len využívajú virtuálnu podporu, tak počujete také tie vyjadrenia, že aha, ale to sa nedá, asi budeme musieť zobrať tú nápovedu. Alebo že nepamätáš si, toto sme už raz hrali. Hej? Už to nechcú stavať, oni už o tom chcú len špekulovať. No a koniec je úplne nádherný, keď povedia, že však ja nepotrebujem, už to viem hrať z hlavy, alebo povedia, že a skúsme to bez toho, hej? Či to pôjde. Takže dôsledky ukazuje sa, že viacúrovňová štruktúra týchto herných úloh poprvé dovoluje vám diferencovať mieru podpory a po druhé vytvára podmienky na zapojenie naozaj širokého spektra žiakov v trajektórii od tej vizuálnej podpory až k úplnej automatizácii a teda k podpore naozaj tej virtuálnej predstavivosti, teda virtuálnych mentálnych rotácií a virtuálnej predstavivosti ako takej. Čo znamená asi toľko, že naozaj máme heterogénne triedy a ak chcete použiť nejakú hru, tak veľmi rýchlo napríklad zistíte, že tí dvaja, alebo tá dvojica, ktorá hrá, si zrazu niekto uzurpuje ten počítač, lebo on to ešte nevidí, on to potrebuje a ten druhý je ten, ktorý ho už nejakým spôsobom naviguje a evidentne už je na ďalšej úrovni. Ďakujem za pozornosť.